Čau, Maťo, mám pre teba tú novú. Jojda. Prepáč, nechcel som, to sa ešte... To si mi mal doniesť, tú celú. Prepáč, že sa mi nechce, to sa ešte dá, neboj sa. To nevadí, je to trošku tak zvlný, tak to nevadí pozerať. Máš taký obraz, ešte také špeciálne. To je nová móda? No, to je také nové, to nevadí, že tam je tá diera, to nevadí vôbec. To je tu na čo, ha? To nepotrebuješ, lebo tu je taká, no to je jedno. A chceš, aby vidíš nejaké vnútro toto? No áno, aby som vedel, keby... Počkaj! Počkaj! Musíte to nejak sa bude dať. Pomožme si trošku, lebo... Tak, počkaj. Vidíš to. Ty si nejak... Dobre, presne. Som bol nejak školený na to, nie? No ja už som chodil na takú školu, tam elektrotechniku. Dobre, to netreba. Počkaj, ja to uspravím, dobre? Pozor. Ale tak to musíš takto. Neboj sa toho! A dobre, už je to v poriadku. No a teraz mi ukáž súčasti. Súčasti mi ukáž. No tak. Vidíš toto takéto? Áno. Tak to je taká blbosť. Tieto káblíky tu nemusia byť? Ale keď keď chceš lepší prístup k tomu, tak musíš takto, dobre? Aha, tak sa ladí. Tak sa ladí, dobre. Týmto keď chceš novú. Toto je na čo? To si teraz zrušil novú. Ja, tak nevadí, novú nechcem, novú nepotrebujem, ja mám, toto Vidíš, tie, tu máš to satelitné veci. No tak tu máš, toto je také, Bacha, toto je ostré. Aha, a táto súčiastka, polož to prosím ťa. Táto tu To má, súčiastka, to je... to má ešte vytačenie na to. No, neboj sa, no. Také, Takto. A keď... No tak to by malo byť všetko. toto všetko, a toto je na to. A keď chceš normálne kúkať televízor, Áno, tak chytíš túto šnúru áno. a toto strčíš do zasúky, toto, dobre? Toto do zasúky, do Presne zasúky. toto. Takto celé, jak to je? takto strčíš. Dobre. Potom si iba našteluješ obraz, pozeraj. A je to presne, dobre, takto. Toto. Áno, neboj, to už si pôjde. Aha, a toto tu na čo sa používa, takéto tieto súčiastky? To máš. Také, to je nejaká mikrovlnka, alebo Máš niečo? tú dieru? Áno, to. Takto repráte, že tuc. Vidíš, ak to dobre? To sú super basaky, toto. Áno, ale keď chceš lepší zvuk, tak Áno. musíš od niečo silno hodiť. Aha, Aby sa zväčšili plné... tak to nejako tam Ale to už si no už sa zničil. to stratilo, nevadí. Nevadí, to Ja mám je vlastné jedno. repraky. A počkaj, Toto je na čo tieto, takéto harabúždy? No, Také presne, to som myslel. To sa tak používa? No, áno, presne. Áno, presne, tak, dobre. Tak sa to A používa? ešte jedna základná vec. Toto. Vidíš, Jaká? Vidíš tu takúto blbosť, čo to tu je? Toto No, túto, také? áno, presne. Ale To- to nemôžeš tak, to musíš Jako? pojazniť. Dáš? A pojazníš to, dobre? Aha, tak to už je spojaznené a môžem si to teraz No, namontovať. už to Kam to mám namontovať? To má presne... Aby som mal novú, vieš. No, tú novú. To Áno. sa dá ešte opraviť, no tak. Presne. Toto, nejaké takéto... A počúvaj, takéto... Počkaj, to som ti ešte nevysvetlil. Počúvaj, tento Google... Jau! Tento Google nebudeš Toto? potrebovať. Tú novú. Áno, novú. Sem. Aha, A pekne to doladiť. aha, doladiť. A No. tu takto, že Google, také sa volá Google, to poznám. Googlečky? Áno. Tak ty Google. vyhoď, ti netreba. Tie sú mi na lapiču? Áno. A dobre, tak tie odhodím teda, no. A ešte tu sú nejakú Google. Ale vieš čo, toto netreba. To netreba, to je to len zvyšok. takto vyhodí, to je jednoducho. A tu mám celú novú. Celá nová. Celá nová tam Nová telka. Nová. Trošku mi teče krv, to nevadí. Ne, to by nemalo byť zákerná moc choroba, ale... Dobre. To... A vieš čo, ja ti to spojazním, keď už som tu, No dobre? dobre, daj mi to do chodu, nech si to môžem namontovať. Hej, ale Špeciálne. počkaj, ja mám doma plazmovku, ale ona takto nevyzerá, vieš o tom? To nevadí, ale to keď si dáš do zásečky. A napamätal si ten kábel? Nie. No tak už je to celé v piči. Nemôže to byť piči, veď to musí mať nejaké iné chody. Ale to je iba nová. Tu je iba nová niekde. To nevadí. Ale veď som si rozdrbal. Ale ne. Ale áno, to si rozdrbal, pozri sa na to, veď to... Pozeraj, ja ti to vysvetlím. Čo z toho je? Počkaj, neboj sa, ja to vysvetlím. Aby som sa... No, a máš televízor. Toto nie je televízor, veď Nie. ja mám plazmový Je to televízor. televízor, neboj sa. To nie je televízor! Neboj sa. To nie je televízor, ha? Ne. Čo som ti povedal? To nie je televízor!